Wer noch mehr vom Bergpanorama sehen möchte, wandert zum Gipfelkreuz oder genießt den Ausblick vom Rundweg. Das Gipfelkreuz ist auf einem gut ausgebauten Weg in rund 5 Minuten erreichbar. Für den Kehlstein-Rundweg sollten Sie 1,5 Stunden einplanen und festes Schuhwerk tragen. Ihre Rückfahrtzeit vom Kehlstein-Parkplatz ist bereits auf Ihrem Ticket vermerkt. Bitte halten Sie diese ein und finden sich etwa 10 Minuten vor der Abfahrtszeit am Bus ein. Eine Änderung Ihrer Rückfahrtzeit Aspoň 10 minút pred odchodom. 10 minút pred odchodom busu máme tam byť, hej? Haben Sie einen angenehmen Aufenthalt auf dem Kehlstein. Vielen Dank. Dear passengers, welcome aboard the bus headed to the Kehlsteinhaus, usually known in English as the Edith's Nest. Our buses are specially designed to navigate the 6.5 kilometer long road, which consists of 5 tunnels and only 1 switchback. The climb, which covers an 800-meter difference in elevation, takes approximately 15 minutes. Due to snow accumulations of up to 3 meters and the high risk of avalanches, the road remains closed during winter. Far below, in the heart of the Berchtesgaden National Park, the emerald-colored Phoenixy Lake is visible, situated between Mount Watzmann and the Jänner. The history of the Kehlsteinhaus, located at 1,834 meters, is closely linked to that of Obersalzberg, the area you just departed from. Between 1933 and 1945, Obersalzberg served as the second most significant seat of power for the National Socialist dictatorship after Berlin. It was here that many decisions were made that led to persecution, war and genocide. During the National Socialist period, the Edith's Nest was of secondary importance. Hitler visited the building on rare occasions, only to meet diplomats or foreign dignitaries. The building was more frequently used by his National Socialist entourage at Obersalzberg for rest and relaxation or for private celebrations. The Institute for Contemporary History exhibition at the Kehlsteinhaus provided details about the history of the Edith's Nest. The exhibition includes historical photographs and accompanying texts that offer information on the changes that Obersalzberg has undergone since 1932. Ja, sme dobre vysoko. Construction of the Kehlstein Road in 1937 and 1938, and the tourism-related use of the building from 1945 to the present. Neviem, či tu nebude trochu chladnejšie ešte. Located on the Edith's Nest Sun Terrace is included in the bus ticket price. After arriving at the Kehlstein parking lot, a 124-meter long tunnel leads you on foot to the elevator located in the heart of the mountain. This historic lift, equipped with the most up-to-date technology, carries you another 124 meters directly into the Edith's Nest, a ride which is included in your bus ticket. If you prefer to take the paved trail to the building, make sure to wear appropriate footwear and that you are prepared to walk about 25 minutes afterwards. Since 1952, the Edith's Nest has been open as a mountaintop cafe and restaurant, managed by private teams. Its outdoor terrace and spacious rooms indoors provide refreshment and culinary specialties. Please note that guided tours are only permitted with prior permission. Königssee.
chladno, alebo čo je? Ty kokos. Autobusy so špeciálnym rozhodným Mercedes. Áno, tu sa otáčame o 170 stupňov. Štvrtý? Ešte jeden bude? To paráda, ty kokos. Paráda. Ty kokos. Dole na bicykli by som to dal normálne, čo? No, áno, áno. Sa by mali išli kúpiť platničky nové hneď. To áno, to máš pravdu. Sme tu? Ty volá, sme dobre vysoko ináč, že? Do kapitána. Kapitána? Do kapitána. Aha. Nemáš to tam. To ti neviem potlapač. Ja jo. Že máš ty fotky, čo ste boli na dovolenke keď. Ale Pozor, nepadni tam, David, poďte ho. nevadí. Oxidačný stres. Uvětil.
Čo tu sa viac hodí one? Tu sa viac hodí rozšírená ona. Je to tam. No práve ešte odchoď. Decka, dobre, tak choďte tam, máme rýchlo. Ištrkuj, rýchlo. Dobre, ešte to takto zoberiem. Hej. Oh, we're not. Sophie was just smiling. Well, it's just funny because you're like, did you read it? And she's like, no. A však by sme sa tu tak aj všetci odpočili. Usmej sa, Anna. No, hneď lepšia, ešte sa Aha, oni idú preč. tak. Počkaj sekundu. Usmej sa. Usmievaj. Počkajte ešte. Tak asi si to mám dať dole, že? A ideme. Ale áno. Veďo, mám dobrý sklon, čo? Dobrý. Áno, dobre. Ukáž ma kde. Poďme rýchlo, si ma teda, Pane Bože. Však ma furt tu Ale vyšli, chcem tak aspoň peknú. druhú nohu aspoň. Nie, to sú škaredé. Môžeme? Áno. Ešte. Tak vyššie. Dobre. Tam sú ty hory? No. Ďakujem. To, môžeme. Kde ma potom budeš? Tak poď. Nie nikde. Hore, toto si mal odšetirať. Dobre, že to... Dobre. Ste odfotení, áno? Bože, oco, pozri sa, ako musím... Ne, človeče, trochu... Dobre. Ne. Nezváže. Čo? Počkajte. No, super táto. Čo? Nie, ti normálne zima, človeče, ako si ti kokos. To je chladnejšie. Dobrý. Bliká mi to, prosím ťa? No, bliká. Dobre, super. Kokos, a toto my si, že my sme tam dole, hej? My sme ešte nad tými kopcami hore. Ty kokos. Toto je sila. No lepšie ako tam. Ty koňa. No, Áno. tam ešte to spraviť pod... Tým pádom... Paráda, že? Peter, chceš šiatku? Matka, povíš sa budu. Už je schovaná úplně ta hora, kde jsme byli.
拿东西，推车怎么办？Áno, však to sú tiež Let me go see if they have it. Bože, toto je 300 miliónov, toto bude zastriediť. Dobre, dobre. Kokos. To je to ešte lepšie. Stále ideme hore, čo? Čo tam je? Toto tu? No, neviem. Nejaká výhľadňa. Ty kokos. Má také rogalo a pustiť sa dole, čo? Hento tam vzadu tie skaly, to je jak... Iná. 这个滑倒哎！我第一次爬这个直的山呢，这个好直哦，感觉它下一天了。而且吧，我跟那个石头很好看，哦，真的好可爱。我刚那个脚都理。哦，好漂亮！对啊，这比较近呢。 Go， 小心那石头，不要踩到。你先下来。我这个更好。Excuse me, sir. Could I bother you for a picture? Could you take them, please? Sorry. Thank you. You have to call her. Peťo, pýtaj za to, čo si. Thank you. Is it okay? Yeah, it's perfect. Thank you. These ones are better. Kokos, to je neuveriteľné, že? Can I see the binoculars for a minute, Noah? Which ones? Bars. The ones that don't cost much. No čo, ideme ďalej? Jasné. Looks like we're about to go to rock. Turističko hovoríš?
A dá sa to. A Mirku vidím, aha Mirku. Mirka už fotí. Influencerka. Because later, when the war started, he didn't show up again. Never. Kokos, že sa tu sumraky pri nás. No. Dobre dýcha celkom. Čierno-fialové nájde. To je také lús. To sú také mamky. Sledujete tie mračná? Áno, tuto už sa slnko robí, neviem, ako sa dvíha tá hmla. Fotky som porobil. Je to lepšie fotí, no. Kokos. GPS je? Salamandru. Prosím, GPS je, čo? Áno, je. Vy ste videli toho čierneho salamandra? Dadu je foťák. Ahoj. Sme stretli dole po ceste. Dobre, poďme ďalej teda ešte, či? To sú chcance, hej? Poslíte si do? Aber für den Nähe auch
sehen. Ja. Wo sind die? Ja. Ty kokšo, no, toto je ono. Že váli sa od hentia, táto strana je lepšia, na túto stranu sú také lepšie, hentam je to už také riadne zatiahnuté. Napríklad ty si bola až hore? Áno. Dobrý výhľad, či nie? Áno. Tak poďme teda, no. No tu si musím dávať pozor. Najkúpi. A hentam sa dá ísť za... Fúja. Budem sa snažiť. Prejdem tadiaľ? Okay. 좀 더 빨리 갈게. 발만 봐, 아래쪽으로. 발 밑에가. 알았지, 엄마? 그 발. 엄마 이거 놔줘. 이거? 응, 내려가서. Len to zlá prejsť, človeče, fakt. A tam nejdem. To nie, tam nepočujeme to. Ešte skúsim sem. Simonka, skús ho presknúť. Ideme tam. Nie, tam nejdeme. Ja neviem, čo tam sedí. Poďme tam sa pozrieť. Teraz ti Mirka zavádzam, či nie? Hovor. Poďme chytiť. A to sa môžeš vlastne chytiť. Som lepšie, či nie? Dobre? Ale ja sa chcem Môžeš si pozrieť. sadnúť na chvíľku? Ja si nechcem sadnúť. No dám pozor, no. Tu je to pekné, poďte. Kvaplo na mňa. Ja. Môžem ísť? Môžeš. Ale drž sa pomaly. Ja. Oh, yeah. Where they just moved from. Oh, okay.
Upsa. Danke Ihnen auch. Like 3 or 4 of them. Okay, thank you. Hopefully not too many. Are you guys going to go? We'll get in line. Alright, Oh, Sophie's in line. Okay. Yeah. Okay, go back. Oh, you guys. Však vždy to má asi nejaké čaro. Áno, áno. A akože určite, keby som mala možnosť, tak tu idem znova. Vieš, Nie je tu nádherné. Že možno tak, vieš, že ozaj si vybrať, že ozaj, že mega dobre počasie keď je a vtedy sa... Ale toto sme potrebovali za akomkoľvek počasí, akože absolvovali by sme to aj tak. Nie, že sem som chcel ísť. Tak už je odsvienčím, je toto, ideme ďalej, no. Čo? No. Neviem, či si všimla tabulu, išli sme okolo Mauthausenu v Rakúsku. Že vraj tuto dobre varia, ale... Tá reštika ináč dole vyzerala mega. Keď sme šli na Vecko, tam bol krásny ten výhľad tiež. Ja sa prispôsobím väčšine. Toto je A ja chcem takto spraviť tiež, presne. Poj. To nebude také jednoduché, keď to vidím.
Dobre. Oni majú vlaječku. Tohle sa tam nemôže stať prosto. Áno. Ľudia, ale keby ste boli tých bohatých ľudí, keď som sama došla dole, všetci čakali ľudí a ja tam viem. Krasovila vyšla, Oni takí čakali, že stovky ľudí vyjdú a ja tam. Všetci, že... Dá sa ja. Áno. Dá sa ja, potrebujem asi. Kaďal ste išli? Kaďal ste prišli? Odtiaľ, áno? Počuj, toto sú také serpentinky, tuto až tak, však to je asfaltka, tu je normálny parčík. Asfaltku, jak tuto vidíš, tak taká ide hore, presne. Milióny ľudí išlo hore, dole. A dole sa išlo dobre vlastne, však ako... To je také. Ja som sa vyzrela len a hovorím, a však tuto je jaká cesta, tak som ma rýchlo hodila do skupiny, že ide pešia. Však som to odfotil, si videl tú cestu? Ešte nie, nabíjam ešte. Tu tam taká cestička. A podľa mňa ani on nechodil sám, lebo chodil tiež tým, a preto je nejakými onými týmito aj ochrancov. Ja si to špíla má. Olga. Chceš sa pozrieť? Lebo ja som proste boli mám 1 euro, chytila som na záchode. Tak ja sa tlapnem a bežím tam. A ja 10. Zaplatila vec. A ja 10. Nevadí. Nie. Pohode. Prosím ťa, rohlík ti môžem dať? Jaj, no. Daj, no, trošku, no. Lebo nejaký popad starý. Nie, bolo to napísané, že aj to hore bolo. Tuto bolo rozhodnuté, že začne druhá svetová v tej reštite. Možno na tej slnečnej terase. Pri pive tam. Na tej slnečnej terase tam boli vlastne Tam to bolo písané, že tam to bolo písané. vlastne potom bolo s tou Evou Braunovou a s ďalšími tými nacistickými pohlavármi, akože, ale že boli tie fotky neboli väčšinou určené pre verejnosť, ale aj tak boli štilizované a tak ďalej, takže to tam bolo popísané a že práve tam. Tak poďme, však nám odíde. A tuto sa sníma, to sa ten kolo? Deti, poďme. Dvaja sa môžu. Also 2 wollen noch mitfahren, dann wir fahren los. Wir sind 10. Wir sind 10. Ich muss los. Aha, okay. No vidím. Nie jest. Nič, už všetci odchádzajú už. Robíme nenormálne. My tu robíme iba problémy. Pohode? Iba problémy. Len problémy robím. Kúko, som sa nejak rozbehol, halo. Nesaha? A možno by nás zobrali ešte potom neskôr, si myslím. A ten je asi dosť neskoro ďalší, čo? Ja. Peťo, držíš ma? Sadni. Či ideme sem? Ideme sem. Chceš kúvať? A my sa ideme. Ja neviem, že... Tak myslím, že... Je to normálne. No vidím. Á, tak dole už môžeš ísť. Nemôže ísť. Čo je normálny, ty kokos?
myslím, že keď ideme z neho, tak to bude dobre. Zatovali riadne. Áno, on pôjde teraz takto, pôjde dole. Len tam ešte, áno. Nič, len tam, áno, len tak, tam to kríži, áno, je to tak.